Prečo sa nevyrába Audi RS 6 ako sedán? Prečo nemôže Škodovka vyrobiť Octaviu RS s manuálom? Prečo nemôžem mať BMW M3 s klasickým atmosférickým motorom? Pri akomkoľvek aute sa každá jedna debata zvyčajne dostane do jedného bodu. Niekto z diskutujúcich vysloví požiadavku, ktorú výrobca zvyčajne nemôže splniť. A dôvod je celkom prozaický. Neustále stúpajúce nároky na automobilových výrobcov, respektíve sprísňujúca sa legislatíva znamená, že výrobcovia sú nútení zosekať jednotlivé verzie a možné kombinácie na absolútne minimum. A vyrába sa jedine to, čo sa predáva. Ale existuje tu jedna svetlá a navyše kultová výnimka. Porsche 911. Veď uznajte sami, stačí si otvoriť konfigurátor Porsche a môžete si začať vyberať. Hneď na začiatku máte Porsche 911 Carreru. Nasleduje Porsche 911 Carrera T. Nad ňou sa nachádza Porsche 911 Carrera S. Ak by vám to nestačilo, tak je tu Porsche Carrera 911 GTS. V prípade, že túto verziu potrebujete s pohonom všetkých 4 kolies, je to Porsche 911 Carrera 4 GTS. Ak by ste chceli ostrú, jazdne orientovanú Porsche 911, tak si zvolíte Porsche 911 GT3. V prípade, že túto jazdnú dynamiku chcete posunúť na absolútne maximum, tak si zvolíte verziu GT3 RS. A ak si myslíte, že teraz sme už skončili, tak nie, iba teraz to začína byť zaujímavé. Pokiaľ chcete dynamiku posunúť na absolútne maximum, ale zároveň si užiť aj luxus, zvolíte si Porsche 911 Turbo. Ale ako už vieme, zákazník Porsche je náročný. To znamená, že nasleduje verzia Porsche 911 Turbo S. V prípade, že si chcete skutočne užiť maximum analógovej 911 a ešte to chcete okoreniť modelom z kategórie Porsche Heritage, tak tu máme Porsche 911 S/T. Ak by ste chceli, tak vám Porsche vyrobí 911 do terénu a tá nesie označenie Porsche 911 Dakar. A to znamená, že takúto ponuku nemá nikto iný. A to sa prosím pekne bavíme o jednom jedinom modelovom rade. Ale nie, lebo ja som sa pomýlil a zabudol som, že z každej verzie vám Porsche jednoducho vyrobí aj verziu kabriolet. No ale v prípade, že by ste chceli zážitok z otvoreného auta, ale zároveň chcete zachovať siluetu coupé, tak tu máme verziu Targa. A jednoducho, keď si z tejto ponuky neviete vybrať, tak buď nemáte vodičák, alebo máte osteoporózu, prípadne bývate v Toskánsku a máte taliansku národnosť a tá vás nepustí a radšej by ste si vybrali Lamborghini alebo Ferrari. Hoci tí obidvaja výrobcovia toľkoto verzií z jedného modelového radu nemajú ani omylom. Tento nezameniteľný športiak sa nikdy neprispôsobil konkurencii a ostal verný tradíciám, ako aj svojim hodnotám. Motor je stále umiestnený vzadu. Väčšina verzií ponúka pohon zadných kolies a dizajnéri strážia proporcie karosérie ako svätý grál. Takže v dnešnom svete 3D tlačiarní, autonómnych aut a donášok jedla priamo do papule je veľmi príjemné mať kus analógového sveta pre tých, čo milujú 3 pedále, pohon zadných kolies a jazdné zážitky, ktoré vás nikdy neomrzia. A prečo to hovorím? Lebo sedím za volantom auta, ktoré milujem. A to napriek tomu, že na ňo nemám. Jednoducho každý, kto si kúpi Porsche 911 alebo hoci aj menší model, Boxster, prípadne Cayman, má môj obdiv. A špeciálny obdiv si zaslúži práve táto verzia. Porsche 911 Carrera T. A prečo? Lebo je to výpredajová 911 pre tých, čo milujú jazdu a nie sú to žiadni pózery. Jednoducho ich nezaujíma prešívanie sedadiel, prípadne špecifikácia konkrétneho auta, ale sústredia sa na 3P. Prevodovú páku, podvozok a pocity. Ale poďme pekne po poriadku.
lebo Porsche 911 Carrera T by tu nebolo, ak by nebolo tohto modelu. Hovorím o Porsche 911R. Bol to špeciálny a počtom 911 vyrobených kusov symbolicky obmedzený model, ktorý postavili konštruktéri na kolesá s jediným cieľom – ponúknuť model GT3 RS tým, čo jazdia najmä v normálnej premávke a nepotrebujú ohúrovať okolie množstvom spoilerov a pritlačnými prvkami. Maximálny výkon rovných 500 koní bol zaujímavý, rovnako aj snaha odľahčiť auto. R-ko vážilo neuveriteľných 1370 kg. No jeden prvok absolútne vyčnieval. Manuálna prevodovka. Tento model sa stal okamžite hitom, no väčšinou putoval do rúk špekulantov, takže sa v Porsche nasrali a túto verziu zaradili medzi ostatné a dnes ju poznáme pod označením GT3 s Touring paketom. A práve to T-čko v nomenklatúre Porsche znamená Touring a toto písmeno sa presťahovalo na zadný nárazník tejto verzie. Lebo v Stuttgarte sa rozhodli implementovať puristickú filozofiu na opačný koniec ponuky medzi základné modely. A presne takto vzniklo auto, ktoré ja osobne označujem za Incognito GT3 Touring. Znamená to, že podvozok je prekalibrovaný. Zadný mechanický samosvorný diferenciál má aj vektorové rozdeľovanie krútiaceho momentu a doplniť ho môžete aj natáčaním zadnej nápravy. A za zváženie stojí aj príplatok za PASM, čo je Porsche Active Suspension Management. Karoséria, respektíve celé auto má potenciál byť o 40 kg ľahšie, ak si ho nakonfigurujete so športovými škrupinovými sedadlami, karbónovou strechou a bez zadných sedadiel. Samozrejme, to nie je všetko. Konštruktéri išli v snahe znížiť hmotnosť ďalej. Všetky sklá na tomto aute sú odľahčené a menej je aj tlmiaceho materiálu, čo znamená, že si môžete oveľa lepšie užiť športovú výfukovú sústavu, ktorá je súčasťou sériového vybavenia. Zvonka spoznáte 911 Carreru T. Podľa týchto 21, respektíve 20 palcových diskov s unikátnym dizajnom, pozorné oko identifikuje aj 350 mm brzdové kotúče vpredu so 6-piestikovými strmeňmi. No a ak to oko máte vycvičené úplne perfektne, tak viete, že tento spodný spoiler si Carrera T požičala z verzie GTS. V rámci interiéru dostala verzia Carrera T sériovo Sport Chrono paket. A to znamená, že na vrchu palubnej dosky sa nachádzajú tieto krásne analógové stopky. Musím sa priznať k jednej veci. Niečo mi tu chýba. Je to analógový otáčkomer v strede prístrojovej dosky. Predchádzajúca, teda predfaceliftová verzia ho mala. Na druhej strane musím pochváliť Porsche za to, že stále udržiava niektoré mechanické, respektíve analógové detaily, ako napríklad ovládanie klimatizácie. No a osobitná pochvala odo mňa smerom k Porsche je za tento nádherný, krásny, malý dotykový displej. Jednoducho v Stuttgarte nepodľahli potrebe namontovať sem obrovský displej, ktorý vás väčšinou počas jazdy znervozňuje. A to znamená, že za volantom 911 Carrery T sa vždy a za každých okolností môžete sústrediť na jedno jediné. Perfektnú športovú jazdu. Zdrojom zábavy je 3-litrový 6-valcový boxer motor, ktorý v prípade, že nie ste mechanik Porsche, v živote nikdy neuvidíte. Na druhej strane jeho maximálny výkon 394 koní znamená, že z 0 na 100 km zrýchlí Porsche 911 Carrera T za 4,5 sekundy. A viete, čo to znamená? Že je to najpomalšia verzia v ponuke. Ale to je presne to, čo vás absolútne nebude zaujímať. Namiesto toho, aby ste plakali nad hodnotou zrýchlenia, si budete užívať jazdu, manuálne radenie jednotlivých rýchlostí a zároveň prejav motora. Napriek tomu, že tento motor má biturbo technológiu, tak konštruktéri dokázali čo najviac zachovať atmosférický prejav. Čo znamená, že tento motor nemáte problém vytočiť do 7,5 000 otáčok. Táto verzia je najmä o jazdení, o radení s manuálnou prevodovkou, o podraďovaní, ktoré môžete absolvovať aj s automatickým medziplynom. Je to aj o driftovaní.
Je to jednoducho o radosti, ktorej množstvo a dávku si jednoducho ordinujete vy. Je to aj o super jazde cez mesto, o precvičenej ľavej nohe, ako aj o najkrajšom detaile tejto prevodovej páke, ktorá sa inšpirovala tou, ktorú nájdete v restomode Porsche 911 Singer. 911 Carrera T je živý organizmus. Medzi vami a hnacím mechanizmom je absolútne minimum elektroniky. Všetko, čo potrebujete cítiť, cítite. Všetko, čo potrebujete počuť, počujete. Všetko, čo chcete, aby auto vykonalo, musíte urobiť vy, vaše ruky a vaše nohy. Je to verzia pre jazdcov. A to, že je cenovo druhá najdostupnejšia, z nej robí absolútny hit. A u mňa bude mať T-čko vždy kultový status. Napokon ako všetky ostatné verzie.